Čaute, Shimano k svojmu novému pohonu E7000 predstavilo aj novú aplikáciu Etube Ride, o ktorej si dnes povieme viac, aj ako ju nainštalovať a taktiež ako ju používať. Aplikácia je voľne stiahnuteľná a dostupná je pre systém Android a taktiež aj pre systém Apple. Prvým krokom po stiahnutí aplikácie je spárovanie samotného bicykla s telefónom. Toto vykonáme tak, že vstúpime do menu Bluetooth, zapneme samotný bicykel do režimu ON a spárujeme zariadenie s názvom SC7000. Po spustení si aplikácia vyžiada pripojenie bicykla. Toto vykonáme tak, že prejdeme z režimu OFF do akéhokoľvek režimu podpory. Po samotnom pripojení sa nám doslova kopíruje obsah displeja do mobilného telefónu, takže na veľkom displeji pekne čitateľne vidíme všetky aktuálne informácie, ako je rýchlosť, maximálna rýchlosť, dojazd, kadencia, prípadne iné informácie. Okrem zobrazenia nám aplikácia ponúka aj možnosť vstúpiť do menu, kde vieme nastavovať celý systém, ako je jazyk, čas a iné parametre. Dôležitým parametrom, ktorý vieme takto nastavovať, je napríklad elektronické zadné radenie, avšak o tomto si viac povieme v samostatnom videu. Veľkou výhodou tejto aplikácie oproti predchádzajúcej verzie Etube je tá, že celé párovanie si zapamätá, takže pri ďalšom spustení už nemusíme absolútne nič riešiť. Pripojí sa úplne automaticky. Čaute.